rokov dať na tento kanál odber a budeš mať šťastie do konca svojho života. Áno, ukážem ti to. Relogomer Sanko Plus. Daj tam odber, lebo zajtra tam vyjde videjko z Among Us. Na tento kanál ešte budú vychádzať... No, to ti poviem za chvíľu. Na tento kanál budú ešte vychádzať aj videjka, a nie až tak často ako na ten. Tento už budem mať iba taký vedľajší kanál, kde budem taká, ja neviem, ako by som to nazval. No, proste niečo, také nejaké videjka každý deň a budú vychádzať na ten kanál Relogomer Sanko Plus a tuto budú vychádzať každý druhý deň videa z Among Us, hen tam bude Among Us a všetky hry, čo tam mám, bude tam vychádzať aj, neviem, nejaká hororovka niekedy, takže čau.